Oštartoval nám zápas medzi Kazachstanom a Švédskom, v ktorom sa Švédi budú snažiť natiahnuť svoju šampionátovú 100%. Pripravený Jonas Brodin, ktorý podporoval tento útok, Dalin udržal útočné pásmo. Caterlund to sklepol na modrú čiaru, odkiaľ prišiel strelecký pokus a následne aj dorážka z predbránky od Grundströma. Caterlund. Grundström proti dvom Kazachom. Stihol prihrať po mantinelli Brodinovi. Brodin a jeho pas pred bránku. Tam bol nakorčuľovaný Karol Grundström, ale nedokázal zblízka pretlačiť Bojarkina. Rasmus Dahlin spomalil si, počkal si na spoluhráčov, ktorí naskočili zo striedačky. Tu ho dovzdal Brodinovi. Opäť Dahlin. Brodin. Burakovský. Burakovský dokázal vytvoriť falebnú pozíciu na zakončenie, ktoré veľmi umne skrýl za brániacich hráčov Markus Johansson a otvára skóre dnešného stretnutia. Opäť videli sme to sami za prvom striedaní Švedov. A teraz opäť, kedy je taká tá jednoduchá kľúčka na stred, na osko získa. Vstúpol presne ten moment, kedy Kazachovia tú akciu mohli zastaviť, ale to sa im nepodarilo a Johansson si ten svoj uhol vylepšil po vstupe do pásma. A strelou poľavia otvára skóre. Sledne Viktor Hedman už trošku srubnejšej palebnej pozícii, ale dobre proti nemu vystúpil Omir Bekov. I tak si Švédi vedia bez väčších problémov proti oslabenému súperovi to zakončenie pripraviť. Erik Karlsson odmietol zakončenie do prázdnej bránky a prihrával ešte Hedmanovi, ktorý strieľal. Tam je jeden z remienkov na maske. My sa ešte raz môžeme pozrieť na to zakončenie, ktoré to jednak spôsobilo, ale najmä na tú dorážku, ktorú mal Karlsson. Rozhodol sa inak. Vlastný zákrok Bojarkina, ale úspešný. A Hedman mu dal. Dahlin. Presne aj v blízkosti bol Bojko, preto prišla takáto súra. Tam už bol pred brankou Johansson, stále jediný strelec dnešného stretnutia. Ďalšia prihrávka, tentoraz nie na Johanssona, ale doputovala až ku Jesperovi Frodenovi, ktorý zakončoval. Starčenko nekompromisne po mantinelli, zachytáva Rimareu. Veď Starčenko. Teraz ale už dostúpený odzadu, aj odzbrojený a Švédsko môže ísť dopredu aj vo vlastnom oslabení. Dokonca náznak prečíslenia a na seba to zobral Linus Johansson, kapitán Färjestadu, strieľa gól na 2-0. Taká netradičná situácia, takmer dvaja proti jednému v vlastnom oslabení. Presne tak, jednoduché zakončenie opäť v pohľade, ako je ten prvý gól v prvej tretine. Berie Erik Karlsson. Karlsson poľahky prešiel do útočného pásma. Netlačil backendovú prihrávku pred bránku. Namiesto toho sa snažil nájsť Lundeströma, s ktorým si vôbec nerozumel. Lundeström ide pred bránku. Spoločne s ním aj Caterlund, ktorý dokázal svoje zakončenie poslať niekde popri brankárovi Bojarkinovi. 0-3. Na ich pokoj a pekto, že to nebola nejaká okolohľadiaca akcia. Je to aj na začiatku tretiny, nie je to neskôr, že ten výsledok nebude dlho otvorený, ale jednoducho skóroval Caterlund a trojgólový rozdiel už je veľký komfort. Prepasíroval ten puk niekde teplomerom cez Bojarkina. Rimauer puk dokázal vyviesť. Moutný strelecký pokus, ktorý zapadol do siete. Tak toto bol priam golfový úder, ktorý prináša zníženie skóre Adil Beketajev. Čakal, kedy sa teda odhodlajú Kazachovia k nejakému pokusu. A z pozície, ktorá nebola pripravená, ale jednoducho ten puk tam bol. Hluchý priestor a bomba na bližšiu žrtku. Tak dnes sa tie životopisy budú doplňať na kazachskej strane. No, pri tomto striedaní som úprimne skôr čakal, kedy Kazachovia ten puk stratia a Švédi to vezú preč. Ale Beketajev to urobil inak. Tak ešte z toho mohol byť jednogolový rozdiel v samom závere dnešného stretnutia. Samuel Aršon ale teraz mal kúsok šťastia potom, ako tečovaný puk jeho bránku minul.